Holandský maliar Rembrandt zachytil jedno z najznámejších podobenstiev Nového zákona. Obraz mnohých priviedol k ľútosti a zmiereniu sa s Bohom. Obraz Marnotratný syn je obrazom, kde sa prejavuje otec ako milujúci, ako ten, ktorý objíma. A my prežívame rok milosrdenstva. Tento obraz nám bol vysvetlený. Máme ho aj na dverách do spovedelnice, takže ľudia, keď prichádzajú na svätú spoveď, tak si môžu uvedomiť, že Boh nás nikdy za naše hriechy netrestá, nikdy nám ich nepripomína, ani nám ich nevyčíta, ale Boh jedine, čo dokáže, tak nám odpustiť a objať nás, tak ako otec aj na tomto obraze, ktorý objíma a odpúšťa svojmu synovi. Monsignor Jozef Schellinga veriacim dielo detailne popísal. Ústrednou postavou na obraze je otec, ktorého láska je zároveň odpustením. Charles Péguy napísal, že keby ľudia zničili všetky exempláre písma svätého na svete a ostala by len jedna strana, na ktorej by bolo podobenstvo marnotratného syna. Stačilo by to na to, aby sme skutočne pokopili, kto je Boh, aký vzťah má k nám. Marnotratný syn na Rembrandtovom obraze klačí a opiera sa o lono otca. Lono otca aj ženy je miesto zrodu nového života. A tým Rembrandt veľmi veľa povedal. Každé odpustenie, skutočné odpustenie zo srdca je vlastne rodenie druhého pre nový život. Myslím, že v dnešnej dobe naozaj je potrebné vo svete, tak ako ho vidíme, aby tento rozmer viery, teda odpúšťanie, skutočne sa realizovalo. S témou milosrdenstva sa veriaci v Pruskom stretnú aj počas 2 nasledujúcich štvrtkov pôstneho obdobia. Pre televíziu Lux Katarína Vávrová.